Ďalšie z hodnotiacich stretnutí organizácií pôsobiacich v našom meste má za sebou aj základná organizácia Slovenského zväzu zdravotne postihnutých číslo 1. Jej členovia sa v Mestskom kultúrnom stredisku stretli vo štvrtok 16. marca. Úvod patril už tradične najmenším, ktorí opäť vyčarovali úsmevy na tvárach všetkých členov. Tentokrát prišli popoludne spríjemniť deti z materskej školy na Holého ulici. Členovia nezabudli ani na slušnosť a minútou ticha si uctili pamiatku na členov, ktorí už odišli z tohto sveta. Po prečítaní všetkých potrebných správ, hodnotiacej a revíznej či rozpočtu sa v diskusii prihovorili aj pozvaní hostia ako poslankyňa Trenčianskeho samosprávneho kraja Rudolfa Novotná. O novinkách ich informovala riaditeľka odboru sociálnych vecí UPSFAR Partizánske Iveta Duchoňová, vedúca sociálneho odboru mesta Jana Záhumenská, predsednička okresnej rady Slovenského zväzu zdravotne postihnutých Anna Sikelová, ale aj predseda základnej organizácie Slovenského zväzu zdravotne postihnutých číslo 3 Jozef Kocúr. Po celej oficiálnej časti stretnutia už nasledovalo voľné posedenie, kde sa mohli členovia porozprávať či pýtať sa prítomných hostí na informácie, ktoré ich zaujali.